Pavlína, ty si získala ocenenie v kategórii šport Slovenka roka. Čo to pre teba znamená? Tak veľmi sa teším, že som získala toto ocenenie, lebo šport pre mňa predstavuje niečo, čo spája nás všetkých, nás Slovákov, a že som bola v kategórii šport vybratá práve ja, tak veľmi sa z toho teším a vážim si to. Čo je na tvojej profesii športovkyne najkrajšie? Ten pocit zadosťučinenia, keď vidím, že nielen mne sa podarili preteky, ale že je šťastný celý ten tým, ktorý okolo mňa robí, že sú spokojní s výsledkom a že ich práca dostala zmysel práve v ten deň.